Nejde vždy len o to zdravie. Myslím, že už to je každému jasné. Vypitá je sedmička, veselá je mamička. Každopádne, nebojte sa, nemám problém s alkoholom. Mám problém bez neho. A vôbec nič z takýchto podpichovačiek nerobím, naozaj. Vôbec. A ak vidím tu medzi vami aj baby, ktoré sú evidentne matky, zvierajú krčovito pohár v ruke. Lebo naozaj to sú situácie, kedy trošku to pomáha, hej, že naozaj, keď celý deň proste počuješ všetky tie veci a stále sa tie deti všade motajú a jediné svetlo na konci tunela je, že večer naozaj vylezem na balkón a dám si tam pohár vína a naozaj s tým sa ten život matky dá prežiť lepšie. Je to taká moja proste zatiaľ rada aj pre vás. A minule môj muž prišiel na balkón a mi hovorí, ja som utiekla pred deckami vyslovene, a on, že tebe príde normálne, že tu každý večer takto chlastáš? Ja mu hovorím, že len vďaka tomu, že tu každý večer takto chlastáme, mi to tu príde normálne. A vtedy začal také, že no, ale nerozmýšľala si, idú teraz prázdniny, že také predsavzatie, čo ja viem, že 2 mesiace bez alkoholu. A ja hovorím, že vieš čo, ja už som si dala predsavzatie pred 10 rokmi. Som vedela, aký si, ja som si ťa predsavzala. Takže niektoré veci naozaj odtiaľ potiaľ. Ono naozaj ten život ženy proste je náročný. Hej, tá spoločnosť od nás stále chce viac. Mali by sme mať deti, mali by sme byť chudé, mali by sme byť manželky, mali by sme byť milenky, ideálne s jedným mužom. Proste strašne veľa od toho dnešná doba podľa mňa chce od ženy, bežnej ženy a proste je to náročné. To sú hlavne samozrejme tie vizuálne veci. Starnutie prežívame proste oveľa inak ako muži. Muž sa uvidí proste v zrkadle, je plechatý, brucho, všetko toto, neviem koľko krížikov na krku. Pozrie sa na seba, pozrie si, som zrelý. Žena sa na seba pozrie, vidí túto oné notovú osnovu na čele, tak proste som stará puča. Akože, vieš, my máme úplne inú tú sebareflexiu. Ja som tiež minule som mala narodeniny, ráno som sa malovala, deň ako každý iný, malovala som si oko a zrazu to viečko sa už nevrátilo. Normálne tam ostalo zaseknuté, tak som, že aj je to tu, toto mi mama hovorila, že to sa stane úplne, že zo dňa na deň, že ťa to proste prekvapí, hej. Tak som rýchlo pozrela prsia, akože tie sú ešte v pohode. No, keď mám ruky hore, hej. A zase koľko tak vydržíš, no nebudem tak celý deň chodiť asi. Potom som ešte dala posledný test ruka, to mi mama hovorila, že keď už tu máš takú tú vlnu, to tsunami, že to už je život v prdeli. Že to si uvedomíš, že doteraz som môjmu mužovi bola verná, lebo som chcela, odteraz mu budem verná, aj keď nebudem chceť. To už proste sa tam takto zlomí. A ja tiež taká zlomená som tam stála pred tým zrkadlom, že do keľu, čo toto všetko sa tu objavilo. A na to prišiel môj muž a hovorí, mám pre teba výborný narodeninový darček. No tak ma prekvap ma. Muži vedia veľmi prekvapiť. Na Vianoce som dostala elektrickú zubnú kevku zo šelky, lebo zbieral body. Je to kus romantika. Tak som čakala, že aké prekvapenie to bude tento raz. A naozaj prekvapenie bolo veľké, lebo ako videl, ako sa mi pomaličky vracia to viečko, tak bol si istý, že je to fakt dobrá vec, pretože mi dal poukaz do estetickej kliniky v hodnote 50 eur. Ja som tam s tým bola, tak mi povedali, že mi za to môžu vytrhať obočie. Jedno. Ale že akože nech nezúfam, že akurát majú výbornú akciu na kyselinu hyalurónovú a že to, keď si dám aplikovať, tak už zajtra budem vyzerať na 34. Tak ja hovorím, ty kráva, ja mám 34.